Babka na teba kričala. Hej. A čuduješ sa jej? Zo všetkých chlapov, ktorí chodia po svete, si musíš vybrať práve policajta. Ty si zabudla, čím sa živíme? Vy sa tým živíte, ja už teda dávno nie. A mám právo si vybrať, koho chcem. Ty si fakt do neho, čo? Čo je? Odišla si kvôli nemu z domu? Ja som odišla kvôli sebe, nie kvôli nemu. Prosím ťa, mne tieto historky nevykladaj. No? Miluješ ho alebo nie? Bože, Lidka, tak milovať, to je také slovo, že človek môže milovať, ja neviem, aj psa. Takže ho miluješ? Pomôžeš mi alebo nie? Samozrejme, že ti pomôžem. Môžeš tu zostať tak dlho, ako budeš potrebovať. Super. Ale opováž sa mi ho sem vodiť. Posledné, čo v tejto situácii potrebujem, je policajt v dome. Ako keby som babku počula.